Priatelia, kto chce počuť prednášku krátku o pravile mobile, takmer zabudnutom zázraku, tak o chvíľku začíname a začnem už trošku na túto tému. Táto prednáška bude z 3 častí, budú krátke tie 3 časti. Prvá časť je niečo vám poviem o pravile vôbec, čo to je krátko, prečo sa s tým zaoberám. A potom bude priestor na vaše otázky, keď máte nejaké, niečo nechápete, nerozumiete, opýtate sa. A potom sa presunieme, tam máme hore pravilo mobilo, kde vám viem ukázať viacero cvikov a spôsobov použitia, ktoré nemáte možnosť veľmi nikde vidieť. Väčšinu záberov, čo vidíte na pravile mobile, sú také štandardné na točkách a tak ďalej, lebo väčšinou nie je čas veľmi experimentovať, ale tam práve bude priestor, aby ste pochopili, čo všetko sa na tom pravile mobile dá robiť. My sme tam hore potom medzi tými domcami, ale však tam ja pôjdem odtiaľto priamo, takže nebude to tu dlhé, maximálne rátam nejakých 20-25 minút, uvidíme, aký bude záujem a potom by sme sa presúvali. Počuť ma dobre? Áno. Dobre, tak keby niečo nesedelo, tak kľudne mi buď ruku, alebo sem príďte, alebo niečo urobte a ideme na to. Takže, všetko je v porádku. Pán majster zvuku obrazu. Bohem, však príde kľudne, keď chceš. No, ideme na to. Volám sa Robo Seger, som z Nových Zámkov a pravilu sa venujem približne 3,5 roka. Vzniklo to tak, že som chodil na takéto festivály, aký jeden, teda aj tento, a videl som tam teda toto čudo od viacerých takýchto propagátorov, tiež nadšencov, ktorým som dneska aj ja. A tak som chodil, teda 2 roky som chodil okolo a vždy som si vravel, že o 2 hodinky sa zastavím, potom to vyskúšam. Nevyskúšal som to 2 roky. Takže rozumiem ľuďom, ktorí to tu tiež obchádzajú a ešte to nevyskúšali. Takže som bol ten istý prípad. Potom ale som robil v organizácii jednej neziskovej, kde som si teraz zorganizoval takýto kurz priamo u mňa v Nových Zámkoch, kde som si to potom už naozaj vyskúšal pod vedením. No a potom už nebola cesta späť, lebo aj s kamarátom z Nových Zámkov sme si rozhodli, že toto musíme mať hneď. Takže do mesiaca sme si vyrobili takú konštrukciu domácu, takú neprenosnú. Cvičili sme na tom, začali sme na tom cvičiť. Kamarát mal 155 kg, je taký veľký medveď, 2-metrový. On si na tom rozhýbal ramená, úplne má to doma, cvičí na tom dodnes. Aj ja na tom cvičím dodnes. No a potom prišlo leto a ja som si povedal, že ale ja nechcem vnútri sedieť a teraz na tom pravile túto, čo budem v tejto miestnosti robiť, tak som si povedal, že vyrobím konštrukciu, ktorá sa dá zložiť a rozložiť a zobrať, kde chcem. Len ja som veľmi lenivý človek, tak som vedel, že keby som to mal skrutkovať pol hodinu tam niečo a hľadať A diel, B diel a ktoré čo pasuje, tak by ma to rýchlo prestalo baviť. Tak som si teda postavil konštrukciu, ktorá sa dá holými rukami zložiť jedným človekom do 30 minút, 2 ľuďmi do 15 minút a rozložíte a cvičíte. Takže toto je pravilo mobilo, už teraz hovoríme, lebo pravilo je technika a konštrukcia, ktorá existuje už, traduje sa od kozákov, ale pravdepodobne existovala aj predtým táto technika cvičenia. Princíp je jednoduchý, že ste za 4 končatiny vyvesení kvázi vo vodorovnej polohe, kde ste, správne povedané, nie ste naťahovaní, ale ste skôr vyzdvihnutí, vytiahnutí hore. A samozrejme je tam ťah na tie končatiny, ale nie je cieľom, aby som vás ja tými špagátmi rozťahoval do nejakej šírky. Cieľ je, aby ste viseli, takže je to skôr zavesenie ako naťahovanie. Takže poloh na tomto zariadení je veľmi veľa. Ukážem, hovorím nejaké o chvíľku tam hore medzi tými domcami. Ale hlavný princíp je ten, a to by som vám teraz rád ukázal, lebo radšej raz ukázať, ako miliónkrát vysvetľovať. Potreboval by som ale nejakých 2 dobrovoľníkov, keby mi sem prišli. Iba podržať túto sieť, nebojte sa, nebudem vás ani priväzovať. Nájde sa niekto, kto mi chytí na chvíľu túto sieť. Poprosím tento roh. A poprosím tento roh. Poďte len takto, ja budem tuto z tejto strany. Toto si predstavte, že sieť fascií v našom tele, samozrejme nie je to takto štvorčekované, má to trošku inak tie štruktúry. Fascie sú tie blany, čo keď rozoberáte kura napríklad, rozporcovávate kura, tak na tých blán, na tých prstiach a tak sú také biele blany tenulinké, dajú sa ľahko roztrhnúť. Takýchto blán máme kilometre v tele, pretože každý jeden orgán, každá jedna cieva, tepna, každý jeden prameň svalov, všetko je obalené vo fascii. Dôvod je veľmi jednoduchý. Predstavte si, že by ste mali takto odrezané 2 mäsá, nejakého vedzie, neviem čo, takto ich dáte dokopy a skúste s nimi pohnúť.
nepohnete s nimi, oni sa zlepia okamžite. To by sa stalo presne v našom tele so všetkým a takto by ste zostali a už by ste sa ani nepohli. Takže tie fascie robia to, že všetko to tam tie pramene klžu, tepný cievy, všetko tam klže. Samozrejme robia aj takú pevnostný obal, že v rámci niečoho klžu, nie že teraz to tam rozletí. Takže fascie nám držia tvar, nie sú to kosti, kosti sú iba oporné body, vymedzujú niektorý priestor, ale fascie nám držia konečný tvar a dovolujú nám klzať. Teraz vám ukážem, toto sú akože fascie, ono v podstate, predstavte si, ja dávam vždy model, predstavte si, že je to rybárska sieť. Keby ste chceli opravovať rybárskú sieť, tak si určite dáte do tejto polohy a teraz budete vypletať, vyberať odtiaľ, čo tam je, áno? A teraz si predstavte, že ste z rybačky prišli a tuto máte niečo takéto. A teraz si predstavte, čo tu vzniká, keď vidíte, že ako sa inak už správajú tieto oka, aké sú v prepätí oproti tým ostatným. A to je presne v našom tele. Paradoxne, nie tam, kde máte stuhnutosť, budete cítiť bolesť v prvom štádiu, ale tu. Pretože tu prepínate tú sieť. Ona je skrátená a musí doháňať ten priestor, ktorý ste zobrali tuto. Potom sú to samozrejme zlepence rôzneho charakteru. Ono stačí, keď sa vám zlepia dva tieto uzlíky, ale nie na jednom mieste, ale na 20 v tej sieti. Môžete si predstaviť, čo to spraví s tvarom tejto siete. Už nebude takáto. A keď ju budete chcieť do takého tvaru držať, bude to stáť akože prepínanie rôznych tých oblastí. Ďakujem pekne. Takže ďakujem za asistenciu. Toto je asi najnázornejšie, čo máme ukázať. Takže vy, keď ste zavesení na pravile, dostávate sa do tejto ideálnej formy tej siete. A veľa sa ľudí pýta, či to bolí, je to namáhavé, či to zvládnem. Ideálny stav na pravile je, že spím. To tak hovorím aj ľuďom, keď sú na ňom. Zaveste sa a spíte mi tu. Tam nejde o to, aby ste vy niečo robili. Ideálne je, keď vypnete. Dávam takú hádanku, čo si myslíte, čo je ideálne na to, keď chcete, aby vám stúhli fascie, aby boli stúhnuté, zlepené, že čo na to je výborné. To je výborné, ale na to ešte oveľa lepšia vec na to existuje. Že niečo je zlé, že čo ich zlepí. Áno, stres je ideálny, hneď, to je okamžité. To nemusíte čakať, to je hneď. Takže stres je ideálny, takže vám mám povedať, že nemusíte používať nástroj ako pravilo, vypnite úplne všetok stres, je to vyriešené. Môžete to skúsiť, myslím, že to nie je úplne jednoduché, takto stres nie je len negatívna, samozrejme vec, stres je ako keby aj pozitívna vec, takže on sa deje. Takže samozrejme nevypneme všetok stres, lebo by sme boli také len handry ležiace niekde. Takže stres funguje, ale teda fascie reagujú na ňu spôsobom, že tuhnem, reagujem, sťahujem sa, zlepujem sa. Samozrejme, keď je to krátke, tak tie fascie len zareagujú nejako a zase sa dostanú do pôvodného stavu. Len keď si, ja vám ukážem teraz techniky, môžete si to skúsiť aj vy. To nie sú nejaké, že teraz, že by to bolo zlé, ale my máme nejaké automatické vzorce pohybové, teda stereotypy pohybové, a ten mozog má naprogramované pohyby. A teraz si predstavte, že keď sa postavím, alebo môžete to aj po sediačky robiť, ideálne, keď máte bosú nohu, že keď vy sa dotknete chodidlom podložky, hoci ako slabo, nacítite si, že nedotýkam sa, dotknem sa. A keď máte kľud doma, si to kľudne skúste, že kde všade pocítite, že niečo sa v tele stalo. Áno? Keď to budete naozaj dobre vnímať, tak pocítite až tu, že sa niečo v tele stalo. Keď sa dotknem, nestúpim, dotknem. Tu vzniká okamžitá reakcia tela, ktoré nečaká na to, že či teraz vy došlapnete alebo nedošlapnete, ono sa pripraví na to šlapnutie. Takže kontakt, okamžitá reakcia ide ďalej do kroku. Takýchto reakcií je veľa. To telo využije, keď má nejakú možnosť sa niekde oprieť, tak to využije. Áno, a to isté je s oporou. Najpevnejšie oporná je zem. Telo využije oporu. Keď sa dotknete, využívajú. No pravilo mobilu je v tomto práve fantastické v tom, že vy visíte, ja vám to hore ukážem, vy visíte za lana. Predstavte si taká napodobenina, nie že zem pravila, ale toto, že hrazda. Keď sa zavesím za hrazdu, hrazda je pevný oporný bod. Je to pevný oporný bod, on sa nepohne. Ideálnejší oporný bod, teda menej oporný bod, sú kruhy. Tam už viem robiť pohyby, vie sa to kývať, ale kruh ešte stále je pevný oporný bod, v tomto smere nepohne sa dole. Pravilo mobilo špagáty na tomto, čo táto konštrukcia špeciálnym prevodovým systémom je taká, že tie laná chodia dokonca aj takto. Takže vy nemáte pevný oporný bod a nezapínajú sa vám stereotypy pohybové. To, čo by sa vám zaplo, keby ste sa dotkli nejakého pevného oporného bodu. Takže je výhoda, že my nemusíme vypínať pri tom začiatku cvičenia, nemusíme najprv prejsť procesom, že učím vás, aby ste mi nezapínali tam tie krče,
nerobili mi všelijaké spevnenia tela, nestane sa to vo veľkej miere sa to nestane a tým pádom vieme rovno to telo rozvoľňovať v tom uvoľnenom stave. To je ten jeden z najväčších benefitov, čo si málo kto uvedomí na tom pravile. Ja používam techniku na pravile mobilo. Sú rôzne techniky na pravile, sú také tie silácké, že poď a vyťahni sa a poď strašne makať. Ja použijem takú skôr terapeutickú, fyzioterapeutickú, to znamená veľmi pozvolná, zo zeme sa cvičí veľakrát, niektorí nejdú vôbec do vzduchu nad zem, ale je to rovnocenné cvičenie, či budete časťou tela na zemi, alebo nebudete. Je to úplne jedno. Samozrejme, vo vzduchu to má ešte jednu výhodu, že sa nemáte kontakt s tou pevnou podložkou, žiadny. Takže ešte viac sa tamto telo odviaže od tej zeme, uvoľní sa z tej zeme. Takže toto je vlastne základ do pravilo mobilo, čo málo kto vie. A funguje to tak, ešte vám ukážem jednu vec. Tam sú inak letáčiky na stole. Tu je taký stručný leták, kde nájdete potom aj na sociálnych sieťach, aj na webe veľa informácií, rozhovor s fyzioterapeutkou, ktorá používa rok a pol toto pravilo mobilo v dozvolenie s 30-ročnou praxou, cez 30 rokov má prax. Takže toto je model vlastne, Tensegrita sa to volá, keď si nájdete Tensegritu na internete, tak toto tam bude. Možno to potom vám to podám. Tuto sú také 3 paličky, ako keby môže to byť kosti, alebo môže to byť niečo pevné, aká konštrukcia. A tu sú také gumičky. Tie gumičky môžu mať rôznu tuhosť. Môžu byť úplne, nepohnete s nimi, alebo teraz s nimi môžete hýbať. No čarou tejto konštrukcie je v tom, že tá konštrukcia nemá, tie paličky nie sú nejako zviazané, tak nie sú spojené pevným bodom, ani klbom, ani ničím takým. Oni sú vlastne vo vzduchu a držia ten tvar vo vzduchu vďaka tomu správnemu vyšponovaniu tých síl. A toto je v podstate naše telo. Vy síce poviete, že máme klby, áno, to sú také tie najpevnejšie body, ale v tých klboch tiež nejdeme, že teda nemali by sme ísť, že ideme na doraz na tom klbe, my by to majú držať tieto veci. Ten klb tam má byť len stabilizačný bod, okolo ktorého sa to krúti. Hej? To je taká pevnejšia stabilita ako keby, ale tie špagáty sú podstatné. Takže vám to kľudne dám, kto si to chce pozrieť. Môžete si to popodávať. Takto to funguje. Nájdete o tom veľmi veľa informácií, je to dosť užitočné. Takže toto je pravilo, ešte poviem toľko, pravilo mobilo aj konštruujem, dostal som sa až do tejto fázy, toto pravilo mobilo je vlastne aj predajné, normálne ho robím na zakázku. Dá sa objednať, je k tomu dokonca statický odborný posudok, pečiatka, vypočítané všetko, akože to je stabilita, sú tam certifikované prvky, veľmi kvalitné kladky a tak ďalej, takže je to na úrovni až takého fyzioterapeutického nástroja. Samozrejme, pravilo si môže každý skonštruovať aj podľa svojich možností, ale keď sa niekto niečo také profi, tak je možnosť mať toto. Tak používajú to aj na Slovensku, aj v Čechách, aj maséri, aj fyzioterapeuti, ale majú to aj ľudia aj v obývačkách. Nájdete to všetko na stránke, informácie o tomto. Takže toľko to z mojej strany. Keď máte otázky, ešte teraz samozrejme u nás hore sa cvičí až do nedele po obedia, kde tam možné si vyskúšať všeličo možné, pýtať sa. A keď máte teraz otázky, tak sa pýtajte. Je to podobné ako vo vode? Výborná otázka. Voda je super. Voda má úplne najvoľnejší v podstate ten, žiadne ako tie pevné body tam nevznikajú, tam je naozaj tá voľnosť dosť silná. Trošku problém vo vode je teda to, že je to voda, niekto má stres z vody, takže tam sa musí zase prechádzať iným typom zvykania si. Alebo tamto dýchanie trošku sa nám stáva niekedy do obmedzenia, keď sa nám ponorí nos, všetko vôjde nám voda niekam, ale samozrejme do toho má zvládnuté, tak voda je výborná. Len málo kto si uvedomuje jednu vec, ja som bol nedávno na takom kurze, že pokojné plávanie je fantastické, všetkým odporúčam, vynikajúce. Myslel som si, že už plávem tak úplne labužne, ľahko, bez používania veľa energie, nebolo to tak, pochopil som to až na tom kurze plávania. Nevýhoda je to, že na tej vode by ste mali to telo vedieť držať v nejakom tvare. Veľa ľudí sa tam rozleje v tej vode a nevie držať ten core, aby bol nejako, vy máte byť pohybliví, ale máte predsa len držať nejaký tvar ideálny k tomu pohybu vo vode a to málo kto pochopí, málo kto to vie zvládnuť bez toho, aby mu to niekto naozaj odborne ukázal. To som pochopil, lebo ja som dlho skúšal, že budem plávať akože perfektne, jak delfín a potom som na kurze pochopil, že nepochopil som veľa vecí z toho. Je to podobné ako Vatsu? Vatsu je technika, ktorou navádza nejaký terapeut človeka vo vode. Je to fantastická, lebo sa v tej teplej vode sa človek veľmi rýchlo dokáže uvoľniť. To je fakt, lebo to je naozaj uvoľňujúce prostredie. Že je to výborné, ale je to trošku inak zamerané, by som povedal. Ale výborné. Aj doplňať sa to vie navzájom, výborne. A odporúčam určite aj Vatsu.
Moja známa dobrá kamarátka robí vácu, takže výborné. Dokonca by sa dá, teraz plánujeme skombinovať teplá voda s pravidlom. To by bolo že ešte zaujímavejšie. Pracujeme na tom, takže dobrá otázka. Či sú ešte, stačí takto? Tiež ide o rozvoľňovanie, tiež ide o to, aby sme uvoľnili fascie hlavne. Takže keď poviete, že vás bolí klb, svaly a tak ďalej, skúste si naštudovať niečo o fasciách a možno zistíte, že to môže byť niekde úplne inde. Na pravile veľakrát vidím, že človek príde, nevie si ten lakeť, tu ho to začne hneď bolieť. Prejdeme tým pomaličky, rozvoľníme to a zrazu sa vie otáčať v plnom rozsahu behom 10 minút. Na mňa? Ja pozerám, že to na mňa máva. Máte ešte nejaké otázky? Až nejaké také konkrétne prípady, že komu si s akými ťažkosťami pomohol? No tak prvý bol ten môj kamarát, on si pomohol sám. Ešte jednu vec veľmi dôležitú, toto pravilo mobilo je za mňa veľmi intuitívne. To znamená, keď vás navedem na začiatku, že dobré zásady, ešte neviete, že čo by ste možno mohli robiť, tak vám poviem. Ale veľa ľudí potom prechádza, takže sami si v podstate nachádzajú polohy, sami si v nich cvičia. Jediné, čo opakujem väčšinou na začiatku dokola, že dýchaj, to mám každému hovoriť. Lebo my sme zvyknutí, veľmi dôležitá vec, sme zvyknutí, ja vám ukážem teraz dva druhy trepu, ktoré urobím, neviem, či skladáte rozdiel. Potom tretím to zvýrazním, aby ste už vedeli, čo som mal na mysli. Toto je prvý. Toto je prvý spôsob trepu, bez druhý raz bude. Toto je druhý. A ten prvý teraz dôrazním, že ako vyzerá, keď to je také naozaj, že... Tak toto je ten prvý. Zadržím dých. Vy keď takto urobíte, tak to skúste, že... Tak čo sa vám tu stane? Stúhne to okamžite všetko. Stúhne toto tu celé. A to sú tie fascie, ktoré stúhnú. A to nechceme. Takže na pravile hovorím, dýchame, hoci to je jedno, kedy nádych, výdych, mne to je jedno na začiatku, len teda nezadržiavajte dých. A v praxi, keď sa stretneme, taká skupinka, veľkú srandu si spolu robíme, lebo to si neviete predstaviť, koľkokrát zadržíte dých cez deň, kde nemusíte zadržať. Teda nie je to potrebné pre pohyb, áno? Tak my ideme, ja neviem, čo urobím takto a my už to vieme vidieť, že zadržal si. Takže sa takto doťahujeme a to si povieme za prvú polhodinu, že 50 krát. Takže aj ja zadržiavam dých, kde netreba, je to veľmi, veľmi zautomatizované, ale dá sa s tým pracovať a čím ďalej, menej to robiť. Môžete si to skúsiť na jeden, na druhom, že si budete sledovať, kedy zadržíte dých. Za 2 minúty bude prvý prípad. Hocičo. To aj niekedy, že len niečo zbadáte, tak zadržíte dých. Takže odporúčam, pozorujte tieto maličkosti a možno potom vám to príde ďalej. Pravilo má ešte jednu výhodu. To, čo sa tam rozvoľníte, naučíte, veľmi sa tam veľa pracuje s rotačnými pohybmi. Ja viem sa otočiť cez panvu, ale viem sa otočiť tak, že urobím toto len takto. Zápestím a potom zrazu celé telo pôjde za zápestím. To isté môže byť členkom. Začnem členkom, celé pôjde telo za členkom. Takže sa učíme opäť ísť do tých rotácií, lebo priznajme si úprimne, že my chodíme tu v Európe, že takto. V lepšom, horšom prípade ešte aj takto chodíme. A keď si pozriete takého Černocha, čo prišiel sem tancovať africké tance, tak on ide takto, že všade ruka, všade noha. A rotuje mu takto celá chrbtica, celé telo. Rotačný pohyb je veľmi dobrý pre telo. Veľmi dobre s ním vypracovať. Oveľa lepšie, ako tieto priamočiare pohyby, kde sme takí stúhnutí. Toto všetko pravilo dokáže ľuďom vrátiť prirodzene, že začnú to používať znova. Odporúčam skúsiť a neteoretizovať toľko. Máte ešte nejaké otázky? Dobre, ja by som teraz teda prešiel hore, budeme tam, keď niekto ešte nemôžete hneď príďte, budeme tam určite minimálne pol hodinu niečo robiť. Kto chce, potom môže rovno zostať a môže rovno pravilo vyskúšať, ale platí to aj dnes, aj zajtra, stačí prísť buď sa zapísať na nejaký čas, alebo si to rovno prísť skúsiť. Takže ďakujem veľmi pekne, letáčiky si zoberte, prosím vás, kľudne propagujte, šírte, budem veľmi rád. Nebojte sa a príďte skúsiť a ďakujem pekne za pozornosť, idem hore.